Ahojte, tak som sa rozhodla nahrať vám videjko o týchto troch sadách, ktoré sú v katalógu na predposlednej strane. Keďže veľa z vás mám nováčikov, tak každý skoro máte na to nárok. Takže oplatí sa to vyskúšať, všetky tie produkty mám otestované a sú vážne tip-top. Tu vlastne v katalógu máte aj ceny, ale ja som to už veľakrát dávala aj do skupinky, tak si to kľudne pozrite. Chcela by som vám povedať, že kúpou tejto sady získate 30 bodov a nasledujúci mesiac, aj v tento mesiac, by ste mali poštovné zadarmo. Takže to je skvelá ponuka podľa mňa. V tejto pleťovej sade, ja ju volám pleťová sada, hoci nie je tam všetko na pleť, ale tak ju volám. Tu máte aj vzoročky na preskúšanie Resurface sady a Age Reversist. Toto je jeden produkt z Age Reversistu, je to denný nočný krémik v jednom. Ale nie je tu teda len pleťovka, je tu aj šampón cesnakový na vyskúšanie, je to také menšie balenie, polovičné. Je tu calendula balzamík, on je taký žltý a veľmi dobrý na suché miesta na tele. Takže pokojne zádery, strie, jazvy, hočo, aj psoriaza vraj, dokonca som počula. Tu je masážny gelik s pagaštanom konským, je taký zelenkavý, veľmi dobre vonia. Tea tree olejček, to asi všetci poznáte, to je antibakteriálne. A tu je očný krémik Aqua a kvapky Aqua. Sú také priesvitné ako sérum, hej, takže kľudne to používajte ako sérum. Má to takéto kvapkatko. Veľmi fajné produkty, všetko odskúšané, používam. Nutri Plus, skoro všetko som už zjedla. Čajíky boli zabalené v takejto krabičke a je ich tam 16. Takže na skúšku môžete vyskúšať čajíky v tejto sade. Focus, ktorý je veľmi dobrý na pamäť, keď máte náročný deň. Vnútri je takáto farba kapsulky, ako je, už som zjedla dneska 2, tak už nemôžem. Už zase nebudem až toľko dneska premýšľať. Potom je tu vitamín C v šumivých tabletách. Ten je veľmi dobrý, pretože sa rozpúšťa vo vodičke a neostáva tam žiadny povlak. A chuť perfektná. Kalcium, magnézium, kolagén v jednom, čiže aj na vlásky, aj na únavu, pre športovcov kľudne. A tu sú také maličké fľaštičky, jednu fľaštičku treba naraz vypiť. No, vypila som, ale nehala som. Je tam taký carnitin shot a beauty collagen shot. Sú to viac menej veci na vlasy, pokožku. A ďalej máme make-up sadu. Tu sa nachádza skvelý produkt na konturovanie tváre. Micelárka, ktorá odlíči aj vodeodolný make-up, nemá žiadnu vôňu. Je tu BB cream. Je to krémik možno trošičku tmavší, ale na leto, keď sa opálite, tak vám bude perfišný, podľa mňa. Je výborný. Sú tam aj vzoročky na vyskúšanie. Toto vám príde vlastne v balíčku. Takže môžete si to takto vyskúšať. Aj BB cream, CC cream a aj nové make-upy. No ďalej tu máme fixátor, čiže keď si všetko nanesiete, treba to zafixovať a vydrží vám to celý deň. A potom sú tu špirála perfekčná, ktorá nezlepuje riasy, predĺží, úplne dokonalá podľa mňa. Mesiac jún budú 2 kusy za špeciálnu cenu a tu je Farmacy tento rúž na pery, matný, ktorý sa neroztiera, neostáva otlačok na pohári a tak ďalej, len ho treba nehať veľmi dobre zasknúť. Dobre? Takže tak. Takže to bolo všetko z mojej strany a ak by ste mali akékoľvek otázky, prosím, píšte mi na lenka.šulekova292@gmail.com alebo sa mi ozvite na Lenka Lehocká na Facebooku alebo sa pridajte do skupiny Tajomstva krásy z Farmacy. Krásny deň.